prešla z pochodovej polohy do bojovej polohy, kedy hodí vidí priezdor len cez prvý priezory. Takisto hodíte strojný operátor priezory sledovacie prístroje. Vytvoria 360 stupňovú obranu. Prechádzajú do formácie strojnícu tzv. Šívky. Vojenci ukazujú formáciu jednotky, zatiaľ sa ju čakáva pred nepriateľom. Pekota postupuje dopredu, vozidlo ich vzadu, pokiaľ možno skrytú, podporuje, sleduje ich činnosť, v prípade napadnutia využije svoje zbranie, 30-metrový kanón. Ešte raz, no? Namierený do cieľa, na ktorý má transoperátor zamierené. Znovu jeden príslušníkov otvára dvere, znovu následne tento posledný príslušník takisto zatvára dvere. Vežovo upozoruje priestor a kryje následujúce výsledky. Naša jednotka nastrelená do priateľov, vykonal manévr. Transoperátor zvierí na prievodové napadnutia, vodí za nimi, ako bolo spomenuté, na rozpálený výkup, príkaz, nafta,
vozidlo spomalí, otvorí sa roveň a vojaci na pomalého chodu vozidla dosadajú. Vykonajú po tímoch priblíženie sa k objektu seče. Vykoná manéver odchvatu prava, bude ich podporovať palbou. Výsledok po tímoch krátkými prístupmi, kedy jeden tým skrie palbou, druhý postupuje na ich úroveň. Cieľom tejto manévru je zabezpečenia palbou, tak aby znemožnili zamieriť svojich spolubojovníkov, ktorí postupujú dopredu. Mechanizmová družstva. V tejto chvíli vojaci hádžu granáty do priestoru nepriateľa. Stalo sa to, čo sa občas v boji stáva. Jeden z príslušníkov je ranený. Ďalší príslušník na veliteľa družstva ošetruje tohto zraneného. Zastaví krvácanie, robí jeho prvotné ošetrenie a pokračuje ďalej v plnení úlohy. Pátračov, ktorí vyslaní na prieskum na zničenie objektu seče. Prídu na okraj budovy a vypávajú priestor vnútra nečisté. Vykoná krátku reorganizáciu a konsolidáciu. Vyjadnutie zraneného do stavu. Jeden z príslušníkov kryje dvoch príslušníkov, ktorí odnášajú raneného do postavy. Odnášajú sa, lebo sú to vedí. Takisto okolo 3 rokov, kedy vysoká pripravenosť príslušníkov na útvaru zachránila život ďalším dvom príslušníkom do praporu, ktorí boli nastrelení talibanským nepriateľom. Bohužiaľ, životanie odpávajú sa podarilo. Ale našťastie v jednotke Martine vojakovia slúži voľnášom nedržiteľ. Vedajný prezidenta Slovenskej republiky za statočov proti Milostaní. Pred niekoľkými dňami dostal aj titul laureát ankety vojenských.
príslušníkov, ktorí po strane signalizujú miesto nasadnutia. Teraz pri zadymení priestoru evakuujú raneného do vozidla, nasadne celý výsadok a odchádza po splnení dohody. Vidíte raneného, možno vidíte vpredy, ktorého prenášajú do BVP. Zbytok výsadku